zákony študentov. Poprvé, pretože žiak je odjakživa pánom na vyučovaní, nadobúda príchodom do ústavu, nazývaného aj školou, predovšetkým určité práva. O povinnostiach mlčíme, ale práva dnes v plnej miere využívať musíš. Punktum. Po druhé, slávu šrubkárskej školy šíriť musíš. Punktum. Po tretie, do školy vždy s úsmevom na tvári a množstvom ťahákov chodiť musíš. Punktum. Po štvrté, v ťažký deň doma spánok prerušiť nesmieš a k lekárovi až na druhý deň po ospravedlnenku ísť musíš. Punktum. Po piate, pre svoje zdravie aspoň jeden mesiac v školskom roku vynechať musíš. Punktum. Po šieste, neospravedlnené hodiny za ospravedlnené svojho triedného profesora presvedčiť musíš. Punktum. Po siedme, ak vojde do triedy riaditeľ, mávnutím ruky ho pozdravíš a aspoň nohy z lavice na zem dať musíš. Punktum. Po osme, ak sa ti o škole snívať bude, aspoň deň voľna si vybrať musíš. Punktum. Po deviate, ak internet nejde, hlasné protesty a vôľu odísť z hodiny prejavovať musíš. Punktum. Po desiate, po hodine výpočtovej techniky všetky omrvinky z klávesnice vyfúkať musíš, opľutý monitor a spotenú myš poutierať musíš. Punktum. Po jedenáste, pre zdokonalenie sa v technickom kreslení starším spolužiakom výkres rysovať musíš. Punktum. Po dvanáste, v prípade náhlej kontroly prezvuky svoje starším spolužiakom bez vyzvania poskytnúť musíš. Punktum. Po trináste, vždy a všade vo vreckách svojich cigarety mať musíš a starších spolužiakov nimi ponúknuť neustále musíš. Punktum. Po štrnáste, po príchode staršieho spolužiaka do jedálne ho k najlepšiemu stolu usadiť a obslúžiť musíš. Punktum. Po 15. Keď s dievčaťom sa prechádzať budeš a starší spolužiak sám pôjde, bez váhania mu svoju devu ponúknuť musíš. Ak so škaredou pôjde, i hneď mu ju zameniť musíš. Punktum. Tento vzácny dokument vydal Spolok pre ochranu študentov Strednej priemyselnej školy strojníckej Spiskej Novej Vsi. Písané technickým perom ako celoživotné dielo. Cena nevyčísliteľná.